Čaute ľudia, dneska ideme ochutnať takéto poky, pozrite, takéto poky a ideme ich ochutnať, ochutnávka, takže musím ich vybrať, tak toto vyzerá. Tak toto je tam v balení a takto vyzerá samostatná poky. A idem ju ochutnať. Takže tu je to. Tu je tá poky. Tu vyzerá to balenie. Ešte raz. A idem to ochutnať. Ovoňam. Je to veľmi hnusné. Smrdí to veľmi. Neodporúčam. Ešte ochutnám a potom vám poviem. Takže idem na to. Ľudia, neodporúčam vám to. Je to hnus. A nekupujte si tieto poky. Takže zatiaľ čau.